Šiby ryby, masné ryby, leklešovci nemajú žiadnej chyby a preto sme sa k nim vybrali na malú jarnoletnú sexy návštevu. Idem! Á, ste veľmi nešikovná dáma, vítajte, už sme vás očakávali. Poďte ďalej, dáte si čaj s rumom alebo kávu s vodkou. Dám si čaj. Čaj nemáme, ale môžete si dať kávu s vodkou. Matahari. Á, Slina vymyslela novú pesničku. Vy ste prišli kvôli tej šibačke. Presne tak. Tak som tu, ty môj malý rozcuchaný mačiak. Dostaneš výprac. No sa nevypovaj si. A či áno, alebo nie, o tom sa presvedčíme o chvíľu. Tak ako prebiehajú veľkonočné sviatky u Leklešovcov? No my riešime Veľkú noc ako Alain Delon. Viete, kto je Veľká noc? Nevie. A my si usívame s hlavou túto tradície. Lebo tradícia to je základ, to som vymyslela v 72. Ja dám Murahovi po vajci, a on mi dá peniaze. Si dala pravdu. Au! Money. Au! Is this funny? Au! Is a rich man's au. A my sa uvidíme o chvíľu. Au na! To je zábavné. Au, nemáte ešte jeden bičík, že by som sa k vám pridala? Poslúš si citrónik, je tu dosť. Money.